do našej ponuky Drops priadzi nám pribudla novinka. Asi ste už zachytili, že Drops teda má novú priadzu, volá sa Daisy. Poďme si ju trošku predstaviť, aby ste vedeli, o akú priadzu ide. Je to 100% merino vlna. Mám tu pri nej aj merino extra fine, a to z toho dôvodu, že vlastne sú to veľmi podobné priadze. Aj to je 100% merino, aj Daisy je 100% merino vlna, aj sú v rovnakej metráži, alebo teda veľmi v podobnej metráži. Takže poďme sa pozrieť teda najprv na štítok. Je to teda merino vlna vyrobená v Peru a údaje na štítku patrí táto priadza do skupiny B, to znamená, že približne tá štvorka ihlica alebo háčik, takže 4 mm, a návín je 110 metrov. Hneď to porovnáme vlastne s tým Merino Extra Fine. Keď sa pozriete, Merino Extra Fine má 105 metrov. Takže naozaj je to veľmi podobný návín, aj rovnaké návody, ktoré nájdete na Garn Studio pre Merino Extra Fine, môžete použiť aj pre priadzu Daisy. Čo je na nej iné, je to, že táto Daisy nemá superwash úpravu oproti Merino Extra Fine, takže treba ju prať v rukách. Ja teda odporúčam všetky prírodné priadze prať v rukách, ale pri tejto teda určite, pretože superwash nemá. No a ešte na dotyk, keď chytím vlastne Merino Extra Fine a Daisy, tak Daisy je troštičku pevnejšia. Je jemná tá vlna, ale je trochu pevnejšia. To Merino Extra Fine je maličko jemnejšie, a to preto, lebo je pružnejšie. Keď si zoberiem vlákno, tak to vlákno je pevnejšie ako pri Merino Extra Fine. Vytiahneme, ukážeme si to takto. Keď bude mať rovnaké, tak pritom, neviem, či to na tom videu dobre vidieť, ale vlastne pri tom Merino Extra Fine je to máličko pružnejšia priadza, ale naozaj je to iba také nepatrné. Hej. Ináč je veľmi príjemná na dotyk a na sklade je 25 nových farieb, takže nech sa páči popozerať a vyskúšajte.